ste prišli v takom hojnom počte, opäť, že sme zaplnili túto nie moc veľkú sálu, ale teším sa, že ste prišli hlavne podporiť vaše najmenšie ratolesti, niektorí možno už ani nie tie najmenšie, máme tu aj starších žiakov. Ja sa teším, že s postupne pribúdajúcimi vedomosťami vašich detí sa nám okrašľujú tieto naše interné koncerty. A toto je už, myslím, že v poradí tretí interný koncert v tomto roku. Budeme mať samozrejme aj ďalšie interné koncerty v decembri. A verím, že dneska sa vám tu bude veľmi páčiť, že vytvoríme také krásne rodinné prostredie a že podporíte svojim potleskom vaše najmenšie deti. Tak ja by som teraz nechal, alebo dal by som slovo hudbe, aby hudba nás spájala, aby hudba nám urobila tú najlepšiu náladu. A prvé číslo nám zahrá Dominik Šmejkal hrá na flaute, na zobcovej flaute, je žiakom z triedy pani učiteľky Aničky Králikovej a zahrá nám skladbu Allegretto. Je to skladba od autora Rudolfa Grubera. Nech sa páči. Ja len dodám, že Dominik je žiakom prípravného ročníka a z týchto prípravných ročníkov sa nám naozaj rodia malí umelci, tak sa teším, čo bude o rok, o dva a tak ďalej. Ďakujeme Dominikovi. Ako druhý sa nám predstaví Oliver Verkin. Oliver Verkin nám zahrá skladbičku z japonskej klavírnej školy. Veríme, že všetci mu budeme rozumieť. A zahrá nám skladbu, ktorá má názov Little Playmates. Je žiakom druhého ročníka z triedy pani učiteľky Silvii Malovcovej.
pekne. Opäť by sme prenechali slovo flaute, zobcovej flaute. Dáme slovo Alicke Belišovej, ktorá nám zahrá skladbu V zeleném sade, je žiačkou pani učiteľky Aničky Králikovej. Ďakujem pekne, Alicka, bolo to také veľmi pôsobivé. Ďakujem pekne. Ďalšia sa nám predstaví Sabinka Drábová, ktorá nám zahrá z americkej klavírnej školy. Dneska tu máme mnoho klavírnych škôl, tak tentokrát to bude americká. A zahrá nám skladbu The Clown a je žiačkou z triedy pani učiteľky Silvii Malovcovej z 2. ročníka. V nasledujúcej skladbe som zvedavý, ako sa zhostí zaujímavej úlohy kováča Anička Richtáriková, pretože nám zahrá skladbu s názvom Kováč. Nech sa páči.
takému kováčovi by som si určite dal ukut podkovičku. Ďakujem pekne, Anička. Nasledujúce číslo bude také trošku hromadnejšie. Zahrajú nám viacerí účinkujúci z triedy pani učiteľky Aničky Králikovej. Zahrá nám Matej Ivan, Šimon Olách, Alicka Belišová opäť a opäť aj Dominik Šmejkal. A zahrajú nám ľudové piesne s názvom Kohutík Jarabí, veľmi známa ľudová pieseň Lietala si lastovička a Dú kravičky dú. Nech sa páči. Teším sa, že takéto krásne pokroky robia vaši malí zverenci. Myslím, že ani Mojzesovo kvarteto by sa nemuselo hanbiť. Respektíve oni by sa nemuseli hanbiť. Ja by som prešiel ďalej, trošku by som vymenil nástroj. Príde na rad klarinet z triedy pani učiteľky. Aničky Králikovej nám zahrá Jakub Banácky, zahrá nám známu jazzovú pieseň Moon River. Doprevádzať ho budem ja na gitare. Nech sa páči.
Ďakujem pekne Kubovi. Nasledujúce číslo bude možno tiež také trošku nešpecifické na tieto naše koncertné pomery. Ja sa veľmi teším, že prijali naše pozvanie študenti alebo žiaci z triedy pani učiteľky Viktorii Jenčkovej, a síce žiaci z literárno-dramatického odboru. Títo naši malí herci nám predvedú zaujímavú dramatizáciu, zaujímavé jazykolamy. Mám tu napísané, v zátvorke napísané správy z lesa, tak uvidíme, aké správy nám prinesú. Zahrá nám Ema Babiarová, Martin Vladimír Jaško a Sebastián Jozef Kuky. Nech sa páči, sú žiakmi z prípravného ročníka. Nech sa páči. Dobrý večer, vážení páni a vážené dámy. Prinašam vám správy LDO. Prinašam vám správy z nášho lesa. Predajem vám slovo môjmu kolegovi Martinovi Jaškovi. Ať je vrabce z toho trňa, štrnk brň do trňa. Ať je vrabce z toho trňa, štrnk brň do trňa. A ako sa má obor bobor? Orba, obra, bobra, robota je dobrá. Obor, bobor, poorie, za noc celé záhorie. Čo je nové na dvore? Mača sa máča, má času dosť. Mača sa máča, mačka má zlosť. Naše húsatá sa všetky cez priekopu poprekoprcovali. A to je koniec našich správ. Ďakujeme za pozornosť. Rozmýšľal som, čo mi pripomenulo toto vystúpenie. Možno tí, čo ste skorej narodení, si pamätáte také tie čierno-biele televízory, ktoré tam niekedy tak bojovali čierna-biela. Ale nie, ďakujem veľmi pekne.
deti, za váš prednes. Verím tomu, že sa stretneme aj na budúce, že vaše vystúpenia budú obohacujúce. Ďakujem pekne. Ďalej sa nám predstaví spev. Ten sme tu ešte dneska nemali. Z triedy pani učiteľky Žulkovskej nám zaspieva Barbara Gajdošíková, ktorá nám zaspieva skladbu Semplicetta Tostorella od Nikolaja Bakaja. Nech sa páči. Náš koncert sa pomaličky chýli ku koncu, ešte uvidíme zo pár čísel. Zahrá nám teraz opäť gitara. Predstaví sa nám Adam Barčák z mojej gitarovej triedy. Zahrá nám skladbu Reverie od skladateľa René Bartoliho. Nech sa páči.
Ďakujeme pekne Adamovi. Predposledné číslo nám príde zahrať Dominika Tótová na klavíri. Dominika je žiačkou pána učiteľa Petra Mikulu a zahrá nám veľmi známu skladbu, ktorá obletela celý svet, je od jedného z najväčších barokových skladateľov čias Johanna Sebastiana Bacha, má názov Preludium C-dur. Nech sa páči. Ďakujeme pekne. A teraz už naozaj prichádza záver nášho koncertu. Predtým, ako nám zaznie posledné číslo, sa vám chcem všetkým srdečne poďakovať, že ste sem prišli. Chcem vás všetkých zároveň srdečne pozvať na naše ďalšie koncerty, nakoľko sa nám blíži to najkrajšie obdobie v roku, narodenie Pána Ježiša, tak vás chcem pozvať na koncerty, ktoré sú spojené s týmto obdobím vianočným. Najbližší koncert bude 8. decembra, to bude ešte taký interný koncert. A ďalší koncert potom, ten bude o 17:30 v tejto sále, to je myslím, že pondelok, ak sa dobre nemýlim, čiže 8. decembra v pondelok o 17:30. A potom bude vianočný koncert, to už bude taký nie interný, ale tiež v tejto sále. To bude, predpokladáme, 16. decembra, ešte vám to potom upresníme. A keďže zvykneme aj robievať také veľké koncerty mimo tejto školy, tak 17. decembra, to je zase streda, vás srdečne pozývam na koncert do Domu kultúry na Kramároch, ktorý sa uskutoční o 18. hodine. Takže ešte raz to zrekapitulujem. V pondelok 8. decembra interný koncert tu v sále o 17:30, 16. decembra tu v tejto sále taký vianočný koncert vašich detí a 17. decembra v stredu bude taký veľký vianočný koncert celej našej školy, to znamená aj z iných pracovisk v Dome kultúry na Kramároch o 18:00. Takže srdečne vás tam všetkých pozývam, verím, že sa tam stretneme v čo najhojnejšom počte. A teraz by som už dal posledné záverečné slovo nášmu poslednému účinkujúcemu. Zahrá nám Pálko Pivko, ktorý nám zahrá na keyboarde, je žiakom triedy pána učiteľa Erika Dimitrova a zahrá nám veľmi známu skladbu, veľmi známy ragtime od Scotta Joplina s názvom The Entertainer. Nech sa páči.
Ďakujeme pekne.